Toto je môj táto, Miro, a toto je moja mamka, Ivonka. Počas toho Superstar prežívame také trošku iné problémy, ako sú starosti v bežnom živote. Tak sme ožili všetci. Tak sme začali tú hudbu viac sledovať. Taký život, taký príjemnejší, ako keby je nejako s tou hudbou. Som zistil, že vie perfektne odolávať nejakým tlakom, stresom. Proste predtým som ho tak nevidel, hej, lebo tie stresy až také neboli, také tlaky, a teraz sa to úplne ukázal sa v tom najpozitívnejšom svetle. Tajne spieval, keď som bola v práci, tajne hral miesto učenia. A začal sa učiť až vtedy, keď som otvárala dvere a prichádzala domov. Takže dovtedy iba hral, spieval. Tak, to bolo. Presne. Keď mi povedal, áno, že som mu zakázala ísť na Superstar a prišiel večer doma a povedal, že bol a že postúpil. No, to som musela predýchavať. Ja som trvala na tom škola, musíš si dokončiť vysokú školu. Dokončím si. Áno, tak dobre, som zvedavá. Takže ja tak. Áno? Že budem dobrý. Babi nie. Škola. Žiadna baba. No šľaka, no tak som sa tešil. Ťa budú rozptýlovať, však viem, aké sú ženy. Vážne? Áno. Ty si taká? Nie, oni, všetky. Ja som tvoja ochránka. Ty tak rozptýluješ? Nie, ťa musím strážiť. Ja dievčatá ľúbim. Donesieš mi diplom a môžeš si ísť s babami, kde chceš. Ja s ním úplne súhlasím. To sa mi To je moja krvná skupina. No, tak to Ty si tiež nulka, nie? Last Christmas je najznámejší vianočný hit od britského dua Wham, pričom práve jeho jedna polovička, spevák a hudobník George Michael, skladbu aj napísal v roku 1984. Dámy a páni, vianočná atmosféra, Miro Šmajda a Last Christmas. Doesn't surprise me. Happy Christmas, I read that and sent it. With a no, I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been. When you kiss me, you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, I gave it away. You saved me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, I gave it away. This year, to save me from tears, I give it to
Ďakujem pekne. Miro se dělá rodinku ze zvířátek. Tak Miro, já si myslím, že tady tou písničkou si mamince udělá velikou radost, jelikož teď už ví, že nemusí mít strach, že budeš něco mít s nějakou babou. Spíš, aby se nedělala starosti po tom, co budeš dělat s klukama z kapely po Last Christmas. A i když se cítil mezi těmi všemi anděli strašně dobře, i když já bych chtěla radši oblíkat něco jiného do rockera, ale jo, dobrý, vánoční písnička, já jsem zrovna říkala Daře, že Vánoce jsou tak strašně kýčovitý. A ona řekla, právě díky za to, takže se sem krásně hodíš. Ďakujem. Som sa tešil za teba, lebo ako si užíval s babami. Sice 3 tam boli totálne arytmické, ti musím povedať. A som rád, že si silná osobnosť a že si sa nedal rozptýliť a vyhodiť z rytmu. To neboli tanečničky, to boli modelky, že? Áno, to boli modelky, len aby ste vedeli. Nie všetky modelky vedia tlieskať do rytmu zase. Ale to je normálne, to nehodnotíme modelky, že? Takto, užívaj si slávu, ja ti to prajem. Toto je posledný večer Superstar. Skončí tento večer, budete to mať všetci 12 veľmi ťažké. A ja osobne budem rád, keď hoci kto z vás bude mať o rok takto plno na koncerte, dajme tomu. Budete potrebovať dobré pesničky, také, aby vám sedeli v slovenčine, v češtine, lebo sme u nás a skrátka u nás to funguje viacej. Nakladali sme ti statočne občas, ale veľmi sympaticky si to znášal, takže máš aj moje uznanie a uvidíme, ako to bude. Miro, ty seš, oni se tady naváželi do těch modelek, jako jo, ale ty seš pro mě taky taková modelka. Ty prostě vypadáš v té televizi báječně a to je tvůj obrovský trumf. Kromě toho samozřejmě zpíváš, dejme tomu, že nejseš bůh ví jaký zpěvák, ale děláš to s tím vkusem, jak jsem říkal u castingu. Seš vkusnej zpěvák, v televizi vypadáš báječně a já tě vítám v první lize československého showbiznisu. Doufám, že tam vydržíš dlouho. Ďakujem. Ja už len v podstate doplním to, čo moji kolegovia povedali. Ja si myslím, že sem patríš a je jedno, kto z vás dvoch vyhraje, pretože ani ty, ani Martin sa rozhodne nestratíte a ja vám fakt obidvom úprimne držím palce. Mně se líbila bílá barva. Líbil se ti mimochodem ansábl celý oblečený v bílým? No, to bola bomba, ja som nevedel, na čo sa mám sústrediť, vieš. No. Ale to počkaj, a takéto veci ťa naozaj rozhadzujú, teda či už arytmia modeliek, alebo ich prítomnosť vôbec? Tady faninky měly srdcovou arytmii. No nie, že či ťa takéto veci naozaj rozhadzujú? To sú celkom také citlivé veci, vieš. A čo by ti tak prospelo, keby tu sedelo takých 6 mužov pri pive, že by si ťa to nerušilo? Náhodou ta bílá barva byla fajn, já jsem měl naposledy takovou skupinu bíle oblečených lidí, když nám malovali. Musím říct, že bordel nechali úplně stejný jako tady tenkrát po sobě. A to by trošku chyběly, ale ty faninky, který normálně tady i s fanouškama stáli uprostřed, tady, že tady si dělal ten stage diving, jak si byl na rukou fanoušků. Trošku musím říct, že publikum dneska tady zamrzlo teda. No oni jsou pod tým, len ich je zle počuť, takže... Ale zase to je dobrý, je to člověče zrcadlová hladina, můžeš se podívat, můžeš se učesat. To je jedna jediná část jeviště, kde se můžeš učesat. A my zatím... A my zatiaľ čo? My sme sa rozbavili konečne. Konečně, ale už je zpátky. Naletěl si, čo? Vrátil se, ale vypadá pořád stejně dobře. A my řekneme dnes již podruhé tvar SMSky. Je tady někdo, kdo by chtěl, aby Miro Šmajda dneska a vůbec v celé soutěži zvítězil? Jestli je stejná odpověď i televizních obrazů,
obrazovek. Pište SMS-ky v hojném počtu právě teď ve tvaru Star Mezera 12. Na číslo 906 06 13. Táto odpoveď nebola celkom zrozumiteľná, ale myslím si, že je úplne jasná. A Mira Šmajdu budete dnes večer ešte raz počuť spievať. Toto bola jeho vianočná verzia. Milé tínedžerky, takto musia vyzerať snehuliaci toho roku. Toto je trend. Ze slámy prostě udělat vlásky, žádný mrkve, žádný uhlí. Já ještě zůstanu společně s Adélou i s ostatními u Bílé barvy, protože vánoční písničku, kterou zaspívá Martin Chodůr, tak ta písnička obsahuje už v názvu tu bílou barvu. Áno, napovedáš. Napovedám. A je to? Je to za A. Za A. White Christmas, Yellow Christmas alebo Blue Christmas. Takže a je to? White Christmas. Som šťastná, že som v tejto súťaži vyhrala. Ďakujem svojim rodičom a vidíme sa o chvíľu, pretože bude spievať Martin Chodúr vianočnú pieseň v tomto špeciálnom vianočnom a úplne poslednom kole Československej Superstar. Buďte pri tom.